Kuzi, ja by som tak strašne chcel ísť jazdiť už. Hen, Rasťo, poď sem, poď sem. Nazdar, som čau, čau, nevidel. Jak to ide? Kokos, pomaly, ne? Vidíš, mákam kuse. Kamo, počúvaj, nejazdím. Musím ti ukázať jedno video. Počúvaj, pozeraj na to, jak jazdím na tenerke. Pozri sa na to. Kokos, ne? To si ty? No, dobre, čo ty, kokos? Potom minul rovku. A počkaj, ešte ti ukážem jedno. Pozeraj na to, jak tu idem. Kokos, brutálne, jak to, že dokážeš ísť tak pomaly na tej motorke? Pozeraj, no. Čiak takto, keď si chodil, si v kuse padal. Pozri sa, takto sa viem otočiť na motorke. Kde si sa naučil takéto otáčenie? Takto v piesku hlbokom sa viem rozbehnúť, bez rozbehu dávať plyn. To si sa so spojkou musel naučiť jazdiť. No, naučil som sa aj s plynom, so spojkou, statický balans som sa naučil. To pekne balancuješ. Takto sa viem otočiť na mieste. Pozri sa, v hlbokom piesku, pekne zahrabaný. Takoto piesku, však si pamätaj, ak sme išli spolu, tak sme sa takýchto piesku zahrabali. Minulý rok v Bosne, keď sme boli na tete, čo si ma furt musel zdvíhať. Čo som sa zdvíhal? Som mal zranenú nohu, musel ísť domov. Takto si sa zlepšil odtedy? No, to som sa zlepšil, chlapče. Jak to je možné? Vieš čo, to je tajomstvo. Jaké tajomstvo? Popravde, extrémne po tom tete som bol deprimovaný. Študoval som si články net. Pýtal som sa expertov, ako sa človek po 30-ke môže naučiť jazdiť na turistickej motorke. Lebo však na staré kolená, vieš ako to už je. Ťažko to ide. A na čo si došiel teda? Keďže mi tu dávaš brutálne zľavy v stavartikli, tak poviem ti, volá sa to, že triálka. Triálka? Triálka, to je taká tá malá motorka. To je tá malá motorka za taký vesadla. Obťahnutejší ľudia na tom jazdia. Áno, v tých indoor halách a čo skáču po tých skalách a tak. Na tom si sa naučil takto? Počúvaj, by si neveril, nikdy by si to nepovedal, že triálka je tá cesta. Ako sa naučiť jazdiť? Stojí to parer, kúpiš to na bazoši, za, to tak 15 000, za 100 motohodiny jazdenia, za pol roka jazdenia sa vieš tak posunúť. Celú zimu som trénoval v garáži, pred domom, nikomu čo to nevadí. Čo môžeš trénovať v garáži? Statický balans, aby si vedel tú motorku vybalansovať. Jasné. Pekne robiť s telom, to sa preniesie na turistiku, na hociakú motorku. Aha. Neučiť to, je to dvojtakt. Hej, vôbec to neučalo susedom, vôbec im to nevadilo. Pred domom som sa s tým hral spojku, učil som sa púšťať spojku, aby som vedel s tým vyskočiť a prejsť prekážku. Vieš, ako viem chodiť cez stromy teraz malé? Cez prekážky? Úplne brutálne. Stromy, že kde ti nikdy nešli, ani prekážky. Ja som sa ísť na Adventure Cruise a toto teraz mi hovoríš? Počúvaj, urobil som ja pre teba taký kurz. Keďže som vedel, že budeš veľmi zvedavý, tak spravil som si pre teba video, ako jazdiť na triálke, aby som sa nemusel furt opakovať, lebo viem, že všetci sú zvedaví na to. V prvej časti toho videa je popis tej triálky, čo to vlastne je, koľko to stojí, jak to vyzerá. V druhej časti si ti ukážem, jak sa chodí na to výjazdy, nejaké tutoriály, jak robiť so spojkou, s plynom. A na konci sú tam nejaké hlúposti. Dá sa na tom jazdiť aj na motokrosovej dráhe. Je to samozrejme hovadina, ale pozeraj. Toto je moja triálka Beta Evo 300 dvojtakt. Roku 2021 má to okolo 16 až 20 koní na zadnom kolese. Prvé 4 prevody sú také pomalšie, že na štvorke sa dá ísť proste 10, hej. Je to skôr na balansovanie. Má to klasické kolesa 18 a 21, s tým, že vlastne to, sú tam také špeciálne pneumatiky, ktoré majú extrémne, sú mäkké, aby to malo čo maximálnu trakciu. Motocykl, ako vidíte, nemá sedadlo. To vlastne na to, aby sa dali na tom robiť triálové veci, napríklad statický balans, alebo potom sa robia všelijaké pohybové veci, keď sa niečo preskakuje, vychádza, ide sa dopredu, dozadu. Dá sa na tom vlastne chodiť aj po zadnom a takto sa dá na tom sedieť, ale nesmiete sedieť moc ďaleko, aby ste nezlomili blatník. Tu máme zadnú brzdu s tým, že dá sa, keď sa človek presúva, vie sedieť aj takto. Hej, vyzerá to zvláštne, ale dá sa aj takto na tom sedieť, keď sa človek presúva. Triálka je v tom zaujímavá oproti enduru alebo iná, že je to vlastne robené na to, aby človek na tom stál. Nie je to vlastne vôbec na sedenie, je to čisto iba na stojace techniky. A vlastne všetci top enduristi, čo sú na svete, sú bývalí trialisti, od malička jazdia triál. A táto motorka naučí človeka extrémne dobre polohovať telo, stáť a robiť technické pomalé veci. Tu je vidno, že stupačky sú čo najďalej a čo najnižšie, aby sa urobil čo najlepší trojuholník pri postoji. To znamená, že keď sa postavím, tak potrebujem mať čo najväčší trojuholník vlastne, ktorý mi dáva stabilitu. To znamená, že ruky čo najviac predu a takto vlastne, keď som postavený. A to vlastne pomáha potom na tej motorke aj balansovať a robiť iné triálové veci. Ďalšia zaujímavosť, že je to jediná motorka, ktorá od výroby je komplet pripravená na ťažké enduro, celá je ochraničovaná. Není tu žiadna vec naviac alebo vec, čo treba vylepšovať. Je tu ventilátor, radiátor, chladič. Tuto je vlastne nádrž, kam idú tam len 2,8 litra.
Ale takýto motocykel žere proste nič, nič to nežere, takže dá sa 3 motohodiny, skoro 2,5 motohodiny jazdiť na 2,8 litra, že, lebo to vlastne nemá žiadnu spotrebu, keďže človek jazdí non-stop pomaly a len technické veci. To obyčajné tlmiče a sú veľmi mäkké, ale to na triálku stačí, lebo na nej sa nechodí vôbec rýchlo. Z druhej strany nemá to koleno, je klasický dvojtakt, má to, lebo to nepotrebuje taký výkon a nepotrebuje to vrácať naspäť tie nespálené plyny. Je to skoro jak na štvortakte výfuk. Nakopávačka, sú niektoré triálky aj so štarterom, ale je to zbytočne váha naviac. Má to vlastne len 70 kg. Čo sa tu hodí, ja neviem, dvojka, trojka, jazdí sa celý čas na tom. A zvyšná štvorka, peťka, šestka sú väčšinou na presuny alebo na výjazdy do kopcov. Je to motocykel, ktorý má 70 kg s tým, že perfektne vybalansovaných 35 predu, 35 zadu. Ja vlastne, keď to nakladám do auta, tak ja to aj nedávam cez rampu, ale normálne sa to takto zdvihnúť, že aj keď človek nie je úplne silný, tak to vie zdvihnúť jednu stranu takto a druhú stranu takto a vie si to normálne hodiť proste do auta. Je to motorka, ktorá čo najmenej sa ničí v prípadoch a je najmenej treba sa o ňu starať. Tu není moc čo zlomiť, akože jasné, že som tu ošúchal nejaký ride alebo zlomím páčku a tak ďalej, ale to není motorka, na ktorej sa chodí rýchlo. Na tomto sa nechodí, že 50-60, ale to je vyslovene na pomaličky okolo stromov, techniky, učiť sa balansovať. To, čo veľa adventure škôl učí na adventure motorkách, čo je trošku taký opačný prístup. Tak každý človek, čo je trošku lepší jazdec, väčšinou začínal tieto veci buď na endure, alebo keď ešte chcel sa naučiť tieto veci ešte dôkladnejšie, tak na triálke. Lebo triálka je vlastne robená na pomalé jazdy, na nič iné. Tak, jak je motocross robený len na rýchle jazdy, tak triálka je robená len na pomalé jazdy. Vďaka svojej váhe triálka, keď aj padne, tak nemá sa tam čo poškodiť. Áno, lebo tuto sa vlastne stane to, že ona jednak je extrémne úzka a keď padne, tak maximálne sa mi skrúti vlastne predok, že ho musím povoliť v klempoch a uvoľniť, ale reálne toto je motorka, konkrétne aj táto moja, ktorá mi x-krát proste vyletela z ruky aj dozadu, hej, takto to viem ľahko zdvihnúť. Človek, keď ide po zadnom, nesne vie vyletieť a tým, že takto je blatník, tak proste normálne ju vie chytiť a takto ísť za ňou, hej, že ako keby si ju ťahať proste za sebou, že nielen nejaký profesionál, ktorý to vie na endure, ale bežný človek vie toto spraviť aj na triálke. Takisto na triálke som sa vlastne učil aj pivot turn, čo robím teraz na endure, čo ma veľmi baví a chcel by som to vedieť na turistike. To znamená, že nielen, že sa otáča takto, ale otáčať sa tak, že jednu nohu mám tu s brzdou, vyhodiť motorku a otočiť sa proste cez kolo na druhú stranu. Toto som sa naučil na triálke, pretože nemám sedadlo. A vždy, aj keď mi ide utiec, tak viem s nej vyskočiť, viem ju hodiť alebo niečo, takže nemám s ňou problém. S tým, že je tu extrémne jemný plyn, extrémne dávkovateľný. Ten dvojtak nemá ani priveru a nemá vás čo ani utrhnúť v tom výkone. Triálka má stále rovnaký v podstate prejav výkonu a ona od spodku ide veľmi pekne a nemá ani ako keby vyšší vrch. Že stredné pásmo je v podstate rovnaká ako vrchné pásmo, takže nemá vás ani čo prekvapiť na tom dvojtakte. Ale nedá sa povedať, že by to nemalo výkon. Má to relatívne dosť veľký výkon, keď to fakt nadeliš tomu, tak to vie ísť. Má to tých 16 koní, je to predsa stále dvojtakt. Na to, aké je to ľahké, má to extrémne veľký výkon. Dá sa s tým dokonca aj naháňať. Typek išiel na endure, ja som išiel na trialky, ďalšie na elektre a boli sme dosť vyrovnaní, aj keď tu sú úplne iné gumy, ale aj tak sa s tým dá relatívne dobre naháňať. Je to veľmi hravé. Ten výkon je proste predvídateľný. Ja by som to nazval, že je predvídateľný. Áno. A viete, čo môžete čakať v strednom pásme, vyššom pásme, ale není to jak na klasickom dvojtakte, kde na spodku ide oveľa pomalšie ako na vrchu, keď sa otvorí privera. Táto motorka nemala žiadny servis. Tu sa maximálne sa naleje trošku oleja. Tlmiče sa nemusí až tak často servisovať, lebo jednoducho sa nepoužívajú ako na endure alebo na motokrose, že sa dostavia náklady. Brzdy ešte ani platničky som nemenil, gumy tiež vydržia. Ja mám na tom 80 motohodín mám na tej motorke, cca. A to som sa vozil po lesoch, po asfalte, trénoval po zadnom a originálne gumy, originálne brzdy, originálne tlmiče, originálne rajdy, proste originálne páčky, nič som tu nemenil na tej motorke. Je to najlacnejší motošport, ktorý je vôbec, ako to sa tým snaží povedať, že je to najlacnejší motošport. Nejak tá triálka je dosť lacná na kupu, druhá je extrémne jednoduchá na održbu a nevyžaduje veľa servisu. A za pomer servisu triálka dá najviac možností a najviac jazdy spomedzi všetkých dvojkolosových motorových motoriek. Každý motorkár, ktorý to myslí vážne, a nielen terénny motorkár, ale aj asfaltový motorkár, a toto sme sa zhodli aj s páličmi, čo jazdia na okruhu a tak ďalej, by mal mať triálku, jednu v garáži doma, alebo mal by ju niekedy v živote mať. Bolo dosť ľudí, čo ju mali rok, dva, bo ju predali, ale myslím si, že každý človek, ktorý sa chce posunúť a nezažil ešte v živote triálku, tak by ju mal kúpiť a vyskúšať aspoň na rok. Lebo je to úplne iný zážitok, úplne iné skilly. Človek sa naučí veci, ktoré by nikdy nemyslel, že sa dajú takto naučiť, alebo jak sa vlastne robia také veci. Dá sa to na bazoši kúpiť relatívne lacno, aj staršie triálky, ale dá sa kúpiť nová a potom si ju nehať dlhé roky, alebo sa dá kúpiť z bazošu za 4,5 tisíc triálka jazdená, takúto, jak mám napríklad momentálne ja, čo je vlastne extrémne dobrý deal, pretože tá motorka je okrem toho, že factory má fakt top komponenty a není tu vlastne na tom čo vylepšovať. Takže ideme si ukázať jazdu. Nakopávačku
Na to je taký patent, ale to sa človek naučí časom. Tuto je to na ľavej strane na bete. Trošku predkopnúť a hop. Nakopnuté. Ja už ju mám zohriatu, ale za normálnych okolností je tam sitič, ktorý treba zapnúť a zapnúť benzín, trošku zohriať, ale už je zohriatá, lebo som ju už mal predtým naštartovanú a poďme na to. Na triálke sa vlastne začína kľudne na dvojke, lebo dám si jednotku a jednotka je proste tak pomalá, že sa dá ísť proste takto, hej, takže môžem si dať kľudne dvojku, dokonca aj trojku si môžem dať, aj z trojky sa môžem rozbiehať bez problémov, možno aj zo štvorky, aj štvorku som si dal a rozbieham sa, hej, takže tu je to skoro jedno, to sa skôr používa kvôli výjazdom tie vyššie prevody. No na tej triálke je perfektné, že sa dá proste takto trénovať, že človek sa tu môže takto proste točiť, skúšať si, opa, skúšať si rôzne balančné veci, hej. Na mieste, keď už padá, už nemá rovnováhu, tak sa vždy proste posunie trošku. A hlavne sa učí robiť so spojkou. Trošku nájsť ten cit spojky a toho trakčného bodu, kde je natoľko málo spojky, aby sa spojil motor s kolesom. A potom vlastne pekne sa pozrie na takýto kopec a bez rozbehu. Hop. Teraz si zastane. Takže samozrejme aj toto, aj na endure sa dajú takéto veci, nehovorím, že nie, ale je to na triálke. Vôbec netreba chodiť do nejakých lesov alebo niekam proste ďaleko, je to, dá sa aj pred domom, hoci kde, bez problémov. Takto napríklad teraz mám problém, že som sa tu zasekol, na endure už keby som menší, už tu možno pádnem. Na triálke mám pekne nohu na brzde, hop, hop, prehodím. Trošku si dám spojku, plyn a idem proste dole, hej, bez problémov. Dáš trošku balansu, človek si nájde ten balančný bod. No a teraz napríklad takto sa dá motorka urobiť pivot turn, pekne takto. Ani nie moc veľa plynu, ani nie moc veľa spojky. Takto trošku si ju vyhodím, mám ju a môžem takto trošku hľadať ten bod. Takto sa úplne, keď sa učí človek pozadnom, tak takto sa začína učiť, že si hľadá proste ten bod tej spojky. Dokonca nemusí dávať ani moc plyn, hej. Pekne sa dá takto nasadnúť. Keď napríklad prechádza niekto strom, hej, hop, trošku sa odstrelí. To sú len také, to není ani, že ísť pozadnom, to je len jak proste prejsť nejaký strom. Opa, vidíš, že takto miesto, aby som padol, tak proste je úplne bez problémov. Keď mi to proste ujde, spadám ja, chytím si ju takto na rukách. A keď chcem vypnúť, tak len otrhnem ruku a motorka je vypnutá. Samozrejme, keď ju takto položím, tak mi skôr či neskôr vytečie benzín. Bude to dvojtakt. Keď mi tuto padne na tomto kopci, padám. Takto som padol dole kopcom. Na endure človek to musí ťahať dole a proste musí sa s tým naťahovať, tak týchto 70 kg, kombinácia toho plus to, jak je to postavené, že to nemá sedadlo, musíme mať teda hodenú rýchlosť, aby nám držalo zadné koleso, aby brzdilo postavené. A teraz už môžem ísť hociak. Dobre, skús nám to ukázať, jak sa to dáva napríklad z kopca dole, kde by sa toto nedalo spraviť nejakom strom kopca. A to mi proste skápe. Vo výjazde mi skápala. Teraz čo? No teraz nič. Chytím ju za rajdy, takto. Mám ju postavenú, hej. A teraz už jedno čo chytím, či ju takto len prehodím, bez motora. Dole, alebo... Ona sa dá vlastne takto, že tlačíš prednú brzdu a proste takto si ju prehodíš. Teda keď človek si trošku si natočí flywheel, dám si dvojku. Dá sa dopredu. A hop, je hore. A teraz vlastne, tuto som v takom zráze. Už tam padám dole, tak si to pekne chytím. Hop. Hej, a dole kopec. To viem zísť. Trmi kopec dole. Otáčam sa s tým, že nemám sedadlo. Takže môžem takto si to pekne dať a takto to viem udržať. Ježiš. Teraz som nevedel nasadnúť, musím ísť takto. Dáme si trošku rýchlejšie jazdy. Hodíme si trojku, štvorku, peťku. Dá sa na tom aj
Vyblázni, mám furt mám 5. Dá sa na trialke takéto skupačárny robiť. Keď zdvihnú to po zadnom, na 5-ke, na 6-ke. Takto sa dá na tom blbnúť, hej, že človek si nemusí kúpať v podstate ani enduro. Vie sa takto ponáhneť na trialke. Relatívne sa dá ísť a hlavne singlače v lese, na to je to perfektné, to má trakciu jak tank. Je takýto krásny výjazd. Dá sa s tým vlastne veľmi takto plynule ísť hore kopcu. Treba len zaťažiť tú trialku na nohu. Vlastne miesto zadnej brzdy viem brzdiť tým, že dám spojku a držím si to na prevode. Takto s endurom mi sa veľmi ťažko zasekávalo a išlo hore. No, ja som hore. Takto vidno, že má to veľmi malý wheelbase, rázvor a dá sa s tým pekne ja takto... Ja musím ísť ešte raz dola, lebo to nevidím toto. Tak skús, to je, o tom je trialka. Skúsi dať na flywheel. Je to celkom pekná kolmica. Opa, takto pekne hľadať ten cit. No. No problém. Takže takto proste hľadať ten cit v spojke a v plyne, aby vlastne čo najmenej hrabalo zadné koleso. Bo ľudí si myslí, že enduro je o tom, že treba veľa hrabať, ale trialka a technické jazdenie je o tom, že treba čo najmenej hrabať koleso. Čo najviac cipu a čo najmenej hrabať. V podstate snažiť sa o to, aby som čo najviac výkonu preniesol do zeme. Ale mohol by si to skúsiť, vidíš, takto krásne sa dotočí na trialke. Mohol by si to skúsiť bez momenta. Taký malý hrebeň, ale sa takto pekne sa dá po ňom balansovať, hej, že? Treba sa toho vôbec bať. Výhoda na trialke je, že človek nemusí byť až tak extrémne obrnený, oblečený tým, že nechodí rýchlo. Takže vlastne normálne máš hebo takéto čižmy, ja mám tiež takéto trialové, ktoré sú vlastne o dosť slabšie na vydrž, ale zasa nejazdíš moc rýchlo, takže to isté, ja mám takéto ľahšie nohavice, tuto má iba jeden chránič. Samozrejme dá sa obliecť a dá sa obrniť, ale skôr to zavadza v jazdení. Určite odporúčame cyklochrániče na začiatok, lebo stať sa môže vždy, stúpať najväčší zabijak a úraz na motorke. Ja mám jazvy tuto na nohe zo stupačok, vždy tu buchnú stupačky do nohy. To je pravda. A vždy máte rozbitú totálne nohu, takže odporúčam minimálne boty a minimálne kolenné chrániče. Vrchné až tak netreba. To je pravda, no. Kolené chrániče vždy noste, základ. Teraz si ukážeme, jak sa dá dať stopy po prednom kolese. Toto sa tiež perfektne učí na trialke. Najlepšie zo všetkých motoriek. Strašne to tu. Teraz ideme ukázať, jak sa naučiť teda prácu so spojkou tým, že sa budeme snažiť hore kopcom ísť bez prehrabovania kolesa alebo teda s minimálnym prehrabovaním kolesa a to vás vlastne naučí cít do spojky a správne púšťanie spojky. Tak poďme, ja si to ukázať teraz. Čo najlepšie aplikovať spojku tak, aby nebolo žiadne hrábanie na kolese. Toto potom pomôže pri hociakých ťažších technikách na ťažších adventure motorkách v lesoch, kde fakt je sa všetko šmíka a treba mať 100% aplikovateľnosť. Paráda, čo? Trošku si to vypálil. Trošku tomu ešte daj soundcheck. Soundcheck. Tento krásny dym. To je vôňa. Pekne sa vypaluje výfuk. Netreba
netreba niekde chodiť ďaleko, dá sa niekde za domom, na hociakú vesničku. Paráda. A vlastne moc to neučí, ľuďom to nevadí, lebo má to veľmi príjemný, tichý zvuk. Musíš je tlačiť na pravú stupačku tak teraz? Hej, hej, že ty vlastne sa učíš tlačiť na stupačky. Vždy, keď ste dole kopcom, tak treba tlačiť na tú vonkajšiu stupačku, aby motorka bola kolmá a aby mala čo najlepšiu trakciu. A viac. Takže takto, keby má človek enduro, tak túto dole už by sa zachloštil. Takto napredné koleso. To neučí triálka, to učí túto typek, čo tam pili. Hop, takto sa otočíš. A toto je normálne, že bez rozbehu, je, že takýto brutálny výjazd je tu. Vlastne bez rozbehu. Si sadol? Ja treba robiť s telom. Keď má človek moc veľa trakcie, treba ísť dopredu. A keď má človek moc malo trakcie, treba ísť dozadu na triálke. Hej, že triálka je o tom, aby človek non-stop robil vlastne telom. Čo si išiel tak strašne dopredu? Aby som vedel balancovať predok, lebo dosť to potom odhadzuje, ten predok toto robí. Ako ide do strany a snaží sa dvihnúť. A tu není taká potreba dávať sa na zadné koleso, až lebo je dobrý povrch. Takže som sa dal dopredu, aby mi to išlo pekne rovno. Už naklopiť nejak enduro. Si ešte ukážeme, ako sa napríklad dá trénovať prechádzanie cez prekážky. Má to nejaký 10-15 cm, hej, tak dať nohu na zadnú brzdu, prepružiť predok, vystreliť to a potom sa telom proste preklopí dopredu. A tak vlastne momentom a svojim telom prehodí vlastne motorku cez prekážku. Hej, že tam nejde o ten výkon. Jasné, že na endure sa dá výkonom prejsť prekážka, ale tu ide o tú techniku, aby človek čo najviac robil telom. Úplne easy. Balans, treba si nájsť statickú balančnú polohu, ukludniť sa, pripraviť sa, hop, pekne nájsť balans. Stále sme, hop, tak. A touto istou technikou sa dajú prejsť dreva, ktoré sú 3, 4, 5 násobne väčšie, palet, napríklad 5-6 palet sme vychádzali, keď sme jazdili ešte minulý rok trošku viac triál, aktívnejšie, tak úplne pohode sa dá 5 paliet proste vyskočiť. Takouto istou technikou, len trošku treba dať toto viac pohybu a viac plynu samozrejme. Hop. Celé toto jazdenie je o tom, aby si človek nedal nohu na zem. To si ideme pozrieť, jak sa dá vlastne otočiť. Tým, ako to má brutálny raj tá triálka a jak sa dá na nej balansovať, tak sa dá vlastne extrémne dobre otočiť, skoro až na mieste. Hej, že bez toho, aby čo najmenej plynu, čo najväčšia kontrola nad spojkou, nad plynom. Skús sa ešte viac vyklopiť riťou a ísť úplne. Trošku na... Štrk mi hádže koleso dopredu. Hádže ti štrk koleso? No. Trošku ešte naklopiť motorku. Skoro až jak na superbákoch sa dá, čo stuntmeni robia, že sa naklopia. Tak s týmto sa to dá vlastne tiež takto krásne naučiť. Na toto, keď sa človek naučí na triálke, tak potom to vie perfektne preniesť na turistickú motorku, lebo to je to isté. Na turistickej motorke je rovnaký postoj, rovnaké proste správanie brzdy, všetko rajdov, lebo je to takisto stroj dvojkolesový, ale je to ťažšie. Samozrejme, ťažšie sa hľadá ťažisko, takže je to ťažšie, ale je to to isté, preto sa to perfektne učí na triálke. A samozrejme, na bicykel sa to dá preniesť aj na všetky dvojkolesové športy, takže preto je za mňa toto geniálny stroj na učenie všetkých možných vecí. Takto sa nakladá triálka, keď nemáte rampu. Tým, že je to ľahké, stačí to len chytiť takto vpredu, tuto dole, vystrieť sa, hop, predok, a to ja som není nejaký silný, zadok, takto pekne tu, čo najbližšie chytiť, hop, hop, sa to vyhodí, hop, a hotovo, vybavené. Dáme si trošku triálového motokrosu. Nemá to samozrejme gumy na to, aby to držalo v tých zákrutách, ale na tých rovinkách sa to aspoň trošku vypáli.
toto sa stane. Počkaj, Martin, a to tam horí v tom výfuku. Počujem oheň. Dobre, vypni to, podľa mňa to tam horí. Ale kokot horí, že viem, že horí, tak karbon. Tak si zatrhal, keď je podobný, ako ubečko, navykom. Celé zajebana. Som myslel, že ani filter nebudem musieť meniť, ale mal by som. Ah, to je vôňa, alebo skôr som rád spáleného voľa. Takto sa chodí na triálke, krížom. OG, beta, 430, UB. Krátku. Nice. Na trialke sa dá ísť hociaká blbosť proste krížom, kam si človek zmyslí. Najviac slobodná motorka.